Братва, тут тюшка надо! No vítajte ľudia, ako sa máte, stále je prehnane teplo alebo čo? Jaj, Arťu mal aj lepšie dni, minule sme sa trošku nepredviedli v tej streľbe, párkrát sme zomreli, ale no, povedzme, že sme precenili poriadne situáciu. Ale teraz bandite dostali poriadne do nosa a všetko. Jedno ich stanovisko tu, ktoré mali, no dokonca som tuto dne úplne neprehliadal. Hej, Arťum. No, to by sme si mali radšej všetko pobrať, vždy sa... Vy tu máte vodu. Uaj, tak to umývadlo, niekto si tu žije na vysoké nohe. To vlastne minulý barón hovoril o nejakom pramení, že ľudia? Uj. To bude veselé. Nejaké chemikálie. A? Výborne, aj nejaký brok. Každopádne, vítajte v 19. epizóde, popise je pár odporúčaných kanálov. Teraz si vôbec nesem istý, či som to už hovoril alebo nie, tak prejsť to tu ešte raz, preto sa... Oplatí, ideme zachrániť väzňov, ktorých banditi majú na tejto lodi. A strhneme tam cez ziplajnu. Cieľom dnešnej epizódy by bolo potom ešte sa ísť pozrieť hentam. Tam. Presne tam. Tam by mohli byť nejaké upgrady. Chcel by som to snáď ideálne zakončiť na Aurora, aby sme sa dozvedeli, čo bude sa vedieť ďalej príbehovo. Ale uvidíme, ako nám to pôjde. Tak, ideálne by sme mali ísť na túto misiu cez noc, ale... No. Čo sa dá robiť? Čo sa dá robiť? Tak tam vtrhneme aj cez deň, no. Stealth bude trošku ťažší, takže... Čo keby sme si to robili viac riskantné, že? Na čo robiť niečo jednoducho, keď môžeme to robiť ťažšie? A plus... Černiek na nás nízko vysiela! Da nie, mľa, nie должна! Ну, если никакая, сука, краб и собак куда не надо, не будет, на. Дай ключ на 16. Щас, тут был. А где он, блин? Окей. Ну, власне, почка, ten stealth, власне... Možno bude aj celkom fungovať, lebo na lodi je tma, čo? Dobre, tak aplikujeme naše nočné videnie. Dvaja chlapici vyriadení, to sa oplatí. No hej, super. Ja som úprimne zabudol, že tu je tma. Ja som si myslel, že to tu bude presvietené. Tak, zasnite. No, teraz je ale otázne, kadiaľ máme ísť ďalej, že? Toto vyzerá, ako by to bol nejaký iný vchod. No dobre, radšej si toto tu nechám. A? Toto je len iný vchod. Dá sa teda o to preniknúť aj tadiaľto, ja som si zvolil trošku priamejší prístup, nevadí. Ale aspoň vieme, že toto nie je cesta ďalej. Chlapci, vy tu máte teda také ohromné väzenie vybudované. Viete čo? Urobíme vám trošku neplechu tým, že otvoríme celý, čo poviete. OK. Majú toto veľa pekne vybudované, tí banditi, to treba uznať, dobre. Vidím klietky. Ešte niečo poviete? Nejaká ďalšia inteligentná... Čo tu svieti? To nebol ešte poplach, že? Žara, mľa! Poňatná dela, eta padeľ voročiaca. A z nás potom sprosiať, čo mľa, učím ich plocho. No takže tu sú dvaja, ale je tu aj svetlo. Tut mľa za nich všech хорошо, если тон 5 воды дадут. Хераси, седе вернется, а у нас тут реально жопа разрывает.
Ну, бля, прикинь, реально, без понтовой Сме в продали, окей. Точняк, надо было с братовой двигать. Не, ну реально, была маза подняться, а тут такой облом. Что со стало? На, бля, засада. Что там такое, на? Я, бля, не понял. Братела, чё лежим? Упс. Трошку сон то аси прегнал, чё? Я почкай, ебо гладаю, ещё у меня не ведя. Ну, хлопцы. Так их трошку обкулчиме, чё поведете? Так чё? Ale no tak. OK, ľudia, vyskúšame nový prístup. Sú tu schody vyššie, ktoré smerujú vyššie. Tak sa tam skúsime trošku inak preplížiť, lebo tu je to nejaké príliš opevnené. To by mohlo fungovať, čo? Emle! Чё вообще такое там? Вот влеговорим, серый, двинешься там со скуки. Окей. Теба ту не потребуем, аби си вивадзал. Теба ту сфукнеме. О, то я гнеди лепший приступ. Оу. Ну, добре. Teba sa zbavíme. Tam neviem, čo sa deje. Tohto by sme sa mohli zbaviť. Tak. Ide niekto? Hej, bratov! A to čo tam? Prechodím, bre! Našiel telo? Čože? No, dobre. Toto myslím, že ani príliš stealthovo mi nešlo nikdy. Chlapci, chlapci. Už idú. No, už idú. Bratí! Čo chváľa! Chlape, chlape. Čo si o sebe myslíš? Ja viem, že si stratil kamaráta, ale zabíjali ste a všetko. OK, aha, pozrite na nich. Pozrite, ako sa tam schovávajú pre víti. Nevedia, čo sa deje. Všade naokolo poplach. OK. Stále nevedia. Stále nevedia. To tu... Chlapci! Čo ten granát? Ohoho! Vy sa ma snažíte ho vklúčiť, alebo čo? No, už ma vidia. Nevadí. OK. Chlape, nejako sa vás znižuje váš počet. No jasné, tak ja to sa dalo keď tak preplížiť. Previd. Som ťa skoro mal. Tak. Kde sú ešte? Tak. Ďalší. Ešte musíme ísť do toho hlavného baru, že? Братец, наша шмада!
Čo tam máte, aký zmetok? Všetci aký splašený. No nie je to sranda, čo? Keď niekto sa začne brániť a je lepšie vycvičený ako vy. Au! Jeda, ja som aj zabudol, že tu je tento. Bol už myslím, že overkill. Ale no tak. Zvládli sme to. Tu sa nejako mlátili pre zábavu, čo? Aj no dobré, Artyom. Myslím, že sme to zvládli. Ešte by trebalo vypustiť tých chudákov, nie? No daj to sem. Zabavuje sa. Ja som to tu trošku vymolotovo, molotovi príliš. To sa vždy oplatí. Dobre, takže toto stanovisko vyčistené od banditov. A čo to? A nákupný seznam. Silní otroci, otroci, ktorí umí čítať. No, super. A? Že by toto bolo ono? No, padajte, ste slobodní. No, aj keď nikdy nezistíte, kto ten neduch bol, že? Sákra. Tyjo, ten na tom, ten s tým rotačakom bol pekne hnusný. Počkaj, toto tu nejde otvoriť z druhej strany? Chlapci, chlapci. Že ste museli robiť toľko problémov. Mohli ste ich pustiť. A bol by pokoj. A to nejde otvoriť, sakra. Fuj, pekná loď ale. Ale teraz bude trošku Barod nespokojný s týmto. Hehehehej. OK, ale zvládli sme to relatívne rýchlo. To čo? To, ja aj to si pripravovali ďalšie klietky, jasné. OK, zdrháme. Zdrháme odtiaľto, kým sem prídu nejaké posily. Tak. Fuj. No dobre. Anna môže byť rada. Oslobodili sme otrokov. Problém je, že za cenu toho, že nemáme žiadne zásoby, že? OK. Vrácie nože. A máme zásoby, akože nie sme na tom vyložene zle. Infračervený laser, no toto by chcelo vylepšenie, aby sme mali viac nábojov. Ale to zatiaľ nemáme. Dobre, lekárničky. OK. Fuj. Fuj, ľudia, to sa ani nezdá, ako sa človek zapotí pri tom čistení a nepomáha k tomuto teplo u nás doma. Dobre. Ale vidím, že molotovy poriešia. Tak, to by sme... Prečo som padal dole? Dobre. Loď poriešená. Stanovisko banditov totálne vyplundrované. OK. Teraz. Auto...
Akože nebude od veci si ho dať k sebe, že? Vidím, že by sme teoreticky mohli stihnúť, dostať sa aj naspäť na Auroru a zistiť ďalšiu úlohu. Ja by som to fakt bral. Lebo prečo nie, že? Tak, vezmeme to skrz. Ech. No, autičko je aj aj terénne. Na 4 kolesa. Čo sa deje? Nem slušať, barón govorí. Ale dobré. Tak, mužiky, rozgovor не свои. Так что лохматых от радеек подальше. Сделано? Хорошо. Братва, дошло до меня. Катало звонил. Молчу я зря Егорку потного сжёг. Типа Егорка был малый, чёткий, резкий. А я его за какую-то байку для лохматых угрожал. Окей, то есть шикарно. No to si riešte sám, barón, čo to hovoríte nám. Ty on ešte stále kecá? Čo tam stále kecáš? Jede čo, my ideme preskúmať letisko, čo poviete. Nebudeme počúvať žiadneho trápneho baróna. Dobre, tam hore sa musíme dostať, tam môže byť nejaké vylepšenia. O, sem by som sa chcel ideálne spustiť, keď vyjdeme na vrchol. Len. No. Ako to povedať? Len. Nás čakajú trošku problémy, že? OK. Dáme si tie zápalné, prečo ne? Tyjo. Táto základňa to celkom dostala? Ne, že ne. Chlapíku, co ty tady? Ja teba sem poslali to tu preskúmať, čo? Ty ale podívajte na to. Všade sa me zasobí, ale tá krv sa mi nepáči tiež. OK. Že náhodou, chlapci, prídete, keď sa už nedá len tak bez problémov odísť odtiaľto, že? Padaj. Ale... Pokoj. No tak vy ma chcete rozstrieľať. Okej. To ja vyleziem. Ja s tým nemám problém. Problém mám akorát s tým, že neviem, kde mám... pardon, neviem, kde mám uložený bod, lebo som kýchal práve. Chlapci? NE! No vidím, že chlapici to myslia vážne. No tu nie je metóda ako zdrhnúť, že? Viete čo? Použijeme posledný molotov. Do keľu! Chlapci, chlapci! No poďte. Dobre. Sakra. Ešte nie je. A poď. Sakra.
Chlapci, chlapci, akože nemôžeme sa dohodnúť. Sakra, míňam náboje na zbytočnostiach, to je na vás. OK. Že by sme ich mali? Sakra. Ja im kradnem veci, no tak máte si to tu označiť. Čo čakáte, že ja sem prídem, neuvidím žiadny oznám a... že sa zastavím, že... á, to bude asi ich. Smola! Beriem si všetko. Nevedeli sme sa dohodnúť, čakali ste Saula. Viete čo, je čas preskúmať hlavnú budovu. Ja už to tu prestáva baviť. A chcel by som sa ešte na tú Auroru dostať. Len... nehovor mi, že sú tu pohondiatí pavúci. Pavúkov sme Sakra. Sakra, musia byť všade. Ja tak ešte... Revíti, všade musia byť. Tam sa nebol príliš nenápadný. Na 6. hodine. No tak! Artyom, dávaj headshoty. Pomáhaj mi trošku. Ty previd, to bola iná pasca. OK, ako sa stanem vyššie? Počkať, ja som v zlej budove alebo čo? A ne. Tak. Aj si to dole, budeš sa potiť ako ja práve. Aj sakra s tou horúčavou vonku. Ak to mal byť jumpscare, tak ti nevyšiel. Ako sa mi míňajú broky. Dajte pokoj! Jaj. No, tu máte prevíti. Nechcel som to používať. Ale nedávate mi inú možnosť. Tio. Jeda, a teraz Arťum net... Čo? Odkiaľ? Hehehe. Sú odolní prevíti. Aj, nejde mi to nejako. No, ten pod tomu nepomáha, to uznávam. Tak. Tam sme neboli. Alebo boli. Tam sa mi zdá, že tu niečo vidím a... som len paranoik. Súčiastky. Ale dajte. Choďte na... Nemôžete chvíľku dať si oddych. A neotravovať ma. Ja chcem len pokojnú cestu na vrchol budovy. Nikto tu nemusí zomrieť. Všetko by bolo fajn. Ale nie. Vy čo tu sa tvárite, že tu bývate a vôbec sa toto nestaráte. A budete pérovať za to, že som tu. Bysťu. Aj, dobre. Ešte jedno poschodie. Minimálne ešte jedno poschodie, čo? Títo zombíci, alebo čo sú zač, to je... To je tak hnusný nepriateľ. A ešte k tomu odolný, ak ho dobre netrafíte. Čo to tu máte? Mramor. Vyzerá to trošku inak.
OK. Tujo, to tu je obrovské. Je tu niekto? Ak tu niekto je, ohláste sa, prosím. Arťum má za sebou zase dlhý deň a ja tiež. To dobre, tak nikto tu asi nie je. Ej! Už sme hore? Podívajte na to. O! Že by to bol lepší zásobník. Že by to bol lepší zásobník pre nás. Počkať. To je brokovnica, že? No to je jasná brokovnica. Ukážte. Pracovný stôl, dobre. V prvom rade vyčistíme všetko. A. Dlhá hlaveň, no. Lepšia účinnosť, ale menšia stabilita. Uj. Na 6 nábojov, tam s tým. No, to hneď môžem s tým lepšie makať. Dáme si lepšiu presnosť? Tak toto mám radšej. Zosilovač nočného videnia? Dve technológie. Počkať, akože termálna vízia, naozaj. Keď to použijem, tak budem mať aj termovíziu. No. To myslím si, že nie je potrebné. Dobre. Sákra s tým. Toto si dáme teda. Lekárničky by to chcelo. Nejaké broky. Nejaké guličky. Aj nejaké molotové koktejly a všetko. Ja si myslím, že najlepší plán je teraz si tu pospať. A potom použiť jedno z tých lán na cestu priamo k našemu autu. Viete, aby sme mali ránko. Arťum si zaslúži pospinkať. Kto by sem prišiel, že? Možno iba taký Saul. Možno nejaké gúlovia by ma tu chceli zabiť. Auto je stále na mieste, ako vidíte. Sme totálne v pohode, ľudia. Len sa teším naspäť na základňu našu. Ale porobili sme už dosť problémov barónovi. Ale ešte je otázny ten prameň, že? Čo to sa kraje zač? Dobré ránko, Arťum. Máme krásny deň. Tu máme úkryt. A tamtým... Je u ťa to vidieť Auroru? Možno iba vrchol. Tak. No vlastne hej, nebol tu žiadny... Aha, levitujúce sklo. Dobre. My použijeme tento zipline. Dostaneme sa pekne na začiatok letiska. No užívaj si, Arťum. Sme tu na peknom mieste. A budeme musieť sakra zvážiť. Wow. Či vymeníme tú brokovnicu, lebo útočná puška je predsa len väčšia istota na diaľku. Uvidíme. Alebo že by sme sa zbavili revolveru. Že by bolo na čase odložiť revolver a prestať byť koubojom. Uvidíme. Každopádne zdrháme ešte domov. Odovzdáme mapy a pán plukovník nám povie, čo máme robiť. Tak, šlapni na to, Arťume, ideme rovná cesta, čo je zase, rovná cesta domov, poďme. Všem slúžim, ajajaj. Barón hovoriť bude. No čo zase, barónko? Všem slúžim, barón hovoriť. Пацаны, что стали убазать? Братва звонит, там уродов расплодилась тьма. Я тебе когда сказал, что там зачистить? A barachlo ceny, ja všobie na púšku... A, nejaký nepriateľ. No má to vyčistiť proste na tom letisku, chápeme. Tak ty priamo tak
если подписался, так давай предоставь. А что не я? Так. Я на бой. Барон сказал. Окей. Ты я подивайте, штворколка. Хлопці, хлопці, ви тут стражите небодай. Ви тут стражите Аурору. Хей, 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 хей. Хей, акože ви сте... Ви сте акože абсолютні превіті зараз. Я си то тут вистрелам, вичистим, збірам тут засоби. А зараз сем добегнете. Tu máte. Tak. To máte za to. No. A ešte ich tu chcete zjesť chudákov, keď sú omračení. Žiadne také, chlapci. Žiadne také. Ja som si to odmakal, ja dostanem všetku odmenu. Tak. Jedna hliadka, ktorá stráži Auroru, vyriadená, keby náhodou. Baron musí byť veľmi šťastný, že... stráca mužov vľavo aj vpravo. Len proti 12 celkovo. A hlavne Arťum mu robí problémy. Tak. A dobre. A ďal. Proste rovno. Prečo vždy, keď použijem mapu, tak sa mi ten pohľad zvýši? No, takto, že vidím iba cez strop. Alebo Arťum, ty si vyrástol v priebehu tej sekundy. Možné sú obi dve veci, že? Okej. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-tam. No chlapci, čo ste tu poriešili? Rád by som vás pochválil za to opevnenie, čo tu budujete, len... príliš toho nevidím, a? Dobre, auto tu odložíme. Čau, Aurora! Dlho sme sa nevideli. To je čo sa zase deje, priesočná búrka. Okej. Sme doma. Je to nejaké príbehové? Артём, у меня Дамир на связи. Садись, я быстро. Ох, и ведёт. И песок везде шёт. Я это прибеговое, окей. Пасть какая. Это дядя Артём вернулся. Спи, доча. Дядя Артём? А я хотела спросить. Чего ты захотела опитать? Лежи пока. Дяде Артёму сначала надо поговорить с полковником. Артём, ты тебя... Садись, Артём. Устал небось. Эй, где я, Анна? Лебо гнеди шо на някую миссию? Ну, добре, саднеме си. Lebo druhý vo velení musí sedieť, čo? Хорошо, конец связи. Нашёл? Молодчина, Артём. Хорошие новости. Артём добыл карты. Молодого как супер. Сергей, приступай. Я тоже подключусь. Данных вот, много. По пещерам. Чем скорее разберёмся, тем лучше. Карты у нас. Теперь надо думать, как убраться отсюда. А с этим серьёзная проблема. Нужна вода и для Авроры, и людям, сам видишь. Степан, князь и Алёша уже выбыли из строя. Сильное обезвоживание. Ещё нужно топливо. Окей. Всё это есть у местных головорезов. Я связался с их главарём, так называемым бароном, но его условия... неприемлемы. Гюль рассказал, где источник, но он, естественно, охраняется нефтяниками. Дамир провёл разведку. Шанс проникнуть туда скрытно есть. В общем, Артём, как будешь готов, выдвигайся навстречу с Дамиром. Ваша задача — любой ценой доставить воду на Аврору. Окей. Удачи, Артём. Я... мы все рассчитываем на тебя. Няко то не признашь, чё? Крест, как там погодка? Буря, кажись, вышла вся. Я на пост. Отлично. Окей. Артём... дело есть. Ну чё ты? Артём, пока тебя не было, я доделал для Тихаря ещё одну штуку. Можешь установить, верстак тебя ждёт.
No paráda, ukáž, čo si vrebu pre našho sekáča. No, takže ideme získavať vodu. Zase mi. Auto. No što ja mogu skazať? Sám sa dotlakuje, sem s tým. Уже разобрался? Кажется, да. Уровень заражения показан цветом. Не церемоньтесь, положение критическое. Еще пара дней, и мы не то что от нефтянников, от своры собак бродячих не отобьемся. Окей. Где я, Анна, узай? Дедушка Ермак. Дядя Артем, это мне? Ух ты, спасибо! Смотрите, дедушка Ермак, у меня теперь фляга есть. Ну, теперь попросим, чтобы в нее воды налили. Будет твой неприкосновенный запас. Окей. Вау, спасибо. Мам, мне дядя Артем флягу подарил. Они динамику изменения фона сделали. Aká veselá. Hej, Ďuku! Артём, спасибо, что зашёл ребят проведать. Я тут сижу с ними, а сердце кровью обливается. Стёпа вообще жару плохо переносит, а без воды, да на самом солнце. И ни слова не сказал, ведь пока не упал. Лёша, ну, то и весело. Тоже свалились. Им ведь просто вода нужна, а я ничего сделать не могу. Макаме на том, макаме. Без воды всем не сладко. Ну, жалко их так. Ты уж постарайся придумать что-то, а? Спасибо, Артём. Уж маме вымислено, но некто со там мусит инфильтровать, потиху, украднуть воду, что вообще не однодухе. А да? А, давненько. Ну как, патрончики опробовал? Должны работать отлично. Я сам то скушал, то карев, та твоя новая муниция. Ты, там отеди достала. Dostala ma z problémov. Aj do problémov. Tak. Vyrobíme, čo môžeme. Ja ozaj. Viete čo? Myslím si... Ničiteľ. To je brokovnica. OK. Rotačný kulomet. Háj. Útočná puška je vrcholom rodiny... Oh. No počkať, že by sme dali teda tohto buldoka, ukážte, a viete čo? A viete čo? Tak to vyskúšame. Dáme si tlmič. Slušnú presnosť, dáme si takto. Reflexné mieredla, poriadny zásobník, červený laser. A vyskúšame túto pušku teda. Najhoršom budeme steltovať inak. Tak. Nám silno povizlo, že osnovné sily neftianníkov ušli v... No hej, našťastie tá horda je fuč, že? To nie je šťastie, to je osud, Miller. No, skúmate mapky. Ste spokojní, čo? Привет, Артём. Про воду ничего не слышно. Ты визираж ако хипстер teraz порядный. Я тут, видишь, конденсат собирать пытался. Но охлаждать установку нечем. За сутки и литр... То добра праца, аспон нечо. Хорошо бы дождь пошел. Да только откуда здесь дожди? Окей. Так. Укажьте то. Ukážte mi tú pušku teda ešte keď... Uuuu! To vôbec nevyzerá zle. Hej, ale počkáť, akože... Tyjo, my pozrite kam až ideme. Totálne na sever. Vie mi niekto povedať, kde je Anna? Akože to je dôležitá otázka, ľudia, to tak nevyzerá. Vo vnútri ani nikto. No dobre, asi sa tu príliš zakecávam. A? OK, tam je krest. Ale kde je Anna? Akože seriózne. Čo, Artём? Nevážne u nás položenice, skáže. Je to veselé, no.
Придачу у нас тут и гости были. Но мы их по первому чину приняли, дело ясно. То яко? Они Далка? Как набежали. Степан как раз со своими сорубкой на посту стоял, ну и покрошил всех. Мы выскочили, а тут уже одни клочки по закоулочкам. Ха. И Степан лежит. Я думал, загрызли гады, а нет, целый. Но жар у него и бредит. Тепловой удар, вот. Ну, то я весело, но... Ну, снесли его на станцию, лежит пластом. Остальные хлопцы тоже еле ходят, так что если нефтяники местные серьезно навалятся, можем и не сдюжить. Ну, то мне говорю. А навалиться-то они как раз могут, потому что, сдается мне, Гюль в темную нас разыграть хочет. Столкнуть нас с ними лбами, как тех баранов. Это ей был бы куда как на руку. Ну, то я ужасно. Да толку с того, если мы все тут без воды ослабнем, и они нас тепленькими возьмут. Вот. Полковник воду одним больным да часовым выдавать наказал, а сам-то не пьет совсем. Ну так знаешь, то я полковник, то я самый дрсняк. Сидит теперь, как тот сыч, и не вытащишь его. Говорит, больно плохо. А через то боевому духу большой вред может быть. Ну какой там вред, когда и так уже и некуда, без воды. Аси так, кресте, ваш правда. Ермак она. Аж вот с воздуха ее добывать задумал. А какая там вода? Самое пекло же. Доброе, вот, доброе. Без воды до горючки, сам понимаешь, нам край. Что мне говор? Але подскажи, але акоже серьезне? Она еще не доразила, алебо? Акоже то есть способно тем, что она идет пеши, так. Хлопцы, то тут никого не стражите. Niekto odhodlaný by mohol nám prísť do chrbta a boli by sme pekne v prdeli. OK, začína to byť aj teplo, potrebujem stať aj oddych, lebo pot, v ktorý zažívajú oni tu. Akým rajónom karty? Srednia Ázia, Západná Sibír, Orel, kritické. Je to dobré. Ľudia, ďakujem za pozretie tejto epizódy, ďakujem za podporu. V popise videa máte popočených kanálov. Na budúce sa teda vydáme zase na sever, tam kde už máme ten úkryt, ten zelený domček úplne hore. Tam sa myslím, že zastavíme, pôjdeme k tomu otázniku, čo je vľavo. A potom pôjdeme k tomu X-ku. Uvidíme, či stihneme aj tú vodu na budúce získať, každopádne. Myslím si, že toto je parádne miesto na to, aby sme to ukončili. Ešte raz ďakujem, vám prajem príjemné hranie a buďte v tieni, ak sa dá. Majte sa. Tam služba v detstve neučila, že čužoje brať nechorošo. Там до кораблей-то наши лохматые были. Наши! Наша собственность! Не по понятиям себя ведете. Беспредельничать тут решили. Ну, готовьтесь к ответке, отморозки конченые. Степан, носатый, подтягивайтесь. Надо за ответку перетереть, это уже ни в какие ворота. Думал я сначала братву с похода дождаться, но тут уже без вариантов надо решать. Кастролёры реально борзеют, надо дать у корот. Prečo to vykrikuješ do rádia, aby sme ťa čakali? OK, ľudia, ja som si všimol, že Baron začal rozprávať o tom, že sme oslobodili tých väzňov, tak som to ešte sem vložil. Majte sa.